Čaute ľudia, s vami je Patrik a dneska si zahráme Brookhaven v Minecrafte. Robloxe, pardon. No, ale teraz budeme točiť zase na Denisovej obrazovke. A Denis... No tak idem ja, idem dole. Nie, počkaj na Deniska. Ja ešte neznesú. Merry Christmas. Ja si idem Pomoc. Počkaj, načítava sa ti Brookhaven. Á, dobre. A chcete vidieť jednu tajnú miestnosť, čo som našiel minule? Mám to. Čakaj. Fly. Kde si? Som tento, to je kto? A čau, to som ja. No dobre, chceš vidieť tajnú miestnosť? Tak poď za mnou, dobre? Poď za mnou, vidíš ma? Aha, vidím. Tak poď do bazéna. No, A vidíš ma ešte pod bazénom? ne. Tu som. Vidíš ma? Aha, vidím Tak to. poď za mnou. Nádhera čistá, avatara. No, a teraz sa toto. A jak sa kupujú domy? Počkaj, ukážem ti za chvíľku. Aha, tu som. Sem pod. Ktorý si kúpil? Tajná miestnosť. Ja si kúpim tento veľký. Vidíš, Denis? Ukáž, čo tam Ja ďalej. mám Santa Workshop. Santa Workshop. Toto je workshop. Nejaký tento. Ja som niekde, Denis. Poďte do Santa Workshop. Ale som sa zabugoval, ja som nejaký... Banka! Ukradni si peniaze. Policajti idú. Ma zabijú. A Ukradni. neviem to otvoriť. Jak mám ušiel? O, ja som s nima. Tedy sa odnesli policajti. Neuniesli, zobrali ho za to, že robí zle. Ja som nič nespravil. To je môj dom už. Denis, kde si? Kde sa kupujú domy? Denis, Špatne som to ja viem ako sa... Daj. Toto. Chceš Otvorte. si kúpiť dom, tak to pôjdeš? Aha. Počkej, ja išiel som ležať. No. A teraz na toto ťukneš a vyber si nejaký barák. Aha. A tam vieš ísť tak dole aj. A tie, čo sú nakreslené, tieto hviezdy. To je tak tie nedá sú. Denis, Tento veľký. Ja idem na televízor pozerať. Už sa mi tu stáva. Denis. Denis, už sa mi tu stáva. Asi umývam ruky. Denis, stretneš ma. Ale sem si umývam. Počkaj, kde si, more? Na nejak. Policajti. Počkaj. Ale ma skôr ma zavreli policia. Počkaj chvíľku, Denis, zoberiem ťa. Jaké je to tam? Tu som v modrom aute. Počkaj chvíľku, počkaj. Čo? Ty už máš modré auto. Ja aj tam som, počkaj Dám chvíľku. zobrať. Pozri sa, Denis, aha, vidíš? Takto pôjdeš Ja si zoberiem. a tu máš policajné auto. A ja ho riadím, policajné auto. Vidíš? To som ja. Ja zamknem. Poď so mnou, a kam idem? Kam ideme? Ja nevím. Zoberiem ťa. Už ideme. Berem ťa niekam, dobre? Zapni sirienu. Dá sa? Sirienu. Je, boj. Ja pôjdem nejak. Na čo sa zarážaš? Denis, mám pre teba jedno prekvapko. Ahoj! Ja som utiekal. A ty si naozaj musel, ne? Prevrátiť to auto. Mám druhé. Toto fialové, fuj. Denis, mám druhé, tak poď hore. A kde si? Tu tam hore. Kde som ťa hodil? Ja Tu? som ukradol nejaké auto. Santovi. Ty kokos. Tu mám ďalšie auto. Ja dostanem. Aha, ale ja som... Nasadni si tam. Čakaj, Ideme. Toto bude lepšie, ty. poďme do banky, ja tam idem. Hej, tak poď, zoberiem ťa do banky, poď. Tam choď do toho rejzovatu. Poďme benzín naplniť. Dobre, idem, poď. Tak ja som vystúpila. No poď rýchlo. Si tam? Ne, počkaj. Ja si môžem vybrať aj bicykel. Zrazím ťa, ty debil. A vy ste kde? Denis, zoberieš ma, prosím. Ja mám furt rúžový. Idem na skateboarde, poď. Ja idem na motorke. To auto sa pohlo a padá. Denis, poď.
Ideš na skate. Počkej, ja si zoberiem motorku. Ja idem No, dole. pomoc. Ja Ja idem som do sa za... lietadla. Poď, jak sa dáva dole? Ja mám súkromné lietadlo. Ja chcem ísť dole. Aha. Ja mám autobus. A pozri, aké súkromné lietadlo. Celku tu mám všetko. Ja idem do autobusu, ideš aj ty, Denis. Ja si tu lahnem. Ja mám nový autobus. Ideš? Počkaj. Poď do autobusu, tu mám autobus. Sadni. Si tam? Áno, Tak kam chceš ísť? do banky. Dobre, zoberiem ťa tam. Joku, vydrž. Volaj tu do teba narazil. Nevadí. A kde je tá banka? Áno, viem, počkaj. Za chvíľku tam budeme. Poliši! Kde je toto leste banka? Aha, není tu. Však tak pod vodu sa dostaneme. Však len tým tunelom, Denis. Ona neví. Daj. Čo robíš? Tuto tajnú. Niekto spustil alarm. Ja Počkaj. idem zabaviť do bazéna. No. A počkaj, stoj chvíľku. Poď za mnou. Vidíš ma? Aha. Tak tuto poď cez túto sivú stenu. Tuto. Tuto. Jak sa tam Ja dostane? nevidím. Tuto. Marty, jak sa tam dostane? Počkaj, Po Paťko. vode, aha. No. A Aha. choď nejako hore. Do toho tajného tunela. A? Som Som. vás nájdem. Počkaj, Denis. A kde sme to? Aha, som v banke. Volá, Tu čo máme tvorí. Vykradli. Už banku. Už? No, si v tom tajnom tunelu. Počkáš na mňa chvíľku. Oni vykradli tú banku. Kde ste? Je tu som. Oni Ty vykradli kokos. kokos. Oni vykradli banku. Ja To je čo? neviem, ale nejde to otvoriť. Ja idem za vami. A niekto ma bere! Kde ste? Ja som ťa zobral. Dobre. Marty, kde ste? Ja som ťa zobral. Ja cez tú ventilačnú trúbku. Díky, že ma bereš. Aha, tu je to. Kde ste? Odišli. A kde ste išli? Jaj. Á, ty si tam. To je Paťo. Kde ste? To kde si, Denis? Ahojte, konečne ste tu. Ale vypni to, jak sa dá. Ho- Aha. To treba dať oné. Odneste ma, odnesem. Ono nese. Ja vás odnesem, počkajte. Utekaj, Paťo. Denis, utekaj. Kde ste? Utekaj. Ale ako ne? Paťo, či Denis No. chceš? Zoberiem ťa na aute, poď. Počkaj. Poď. Ty si si spavnul. Help me, ja nevím, jak stať. Morno, čo si to urobil? Dobre. Beriem ťa, dobre? Ten ma zrazil. Poďme.